Aťka, máš tam hasičov? Igora, tuto v tej hasičine, tam už si mi spravil tie popisky, prosím ťa? Uchni mi to. Sú na serveri. Sú na serveri, kde sú prosím ťa na serveri? Asi 46 dňu. Dobre. A pozri, či je to sluchá, alebo sluchá. Ja som tam dala zabezpečovacie zariadenie. To máme. Popisky IP46. A dala si tam nejak aj, že kedy to bolo, že v jakom mesiaci? A hovorili, že nám možno dajú video, že by sme mohli dostať.